Všetci chceme, aby dvere, ktoré predávame, boli dokonalé, rovné, funkčné, aby vyzerali perfektne. Realita je ale trošku iná. Predstavte si situáciu, namontujete dvere zákazníkovi, on je spokojný, všetko je perfektné, ale o pár týždňov zavolá, dvere sú pokrivené. A vy sa pýtate sami seba, kde nastala chyba. Tento problém je nielen estetický. Pre zákazníka je to frustrácia, pre partnera znamená reklamáciu, stratu času a často i peňazí. Priehyb dverí je jav, ktorý mnohí nevidia, kým nenastane. Ale keď k nemu dôjde, stáva sa to problémom pre všetkých zúčastnených. Práve preto sme sa rozhodli pozrieť na tento problém bližšie a hľadať riešenie, ktoré pomohlo zákazníkom a partnerom, by ušetrilo zbytočné starosti. Zákazník pri výbere dverí rieši niekoľko vecí. Farbu, dizajn, cenu, občas aj to, ako rýchlo to bude mať hotové. Zamyslieť sa presne, dvere fungujú, ho ani len nenapadne. A úprimne ani by nemalo. Je to naša práca. Keď chceme predávať kvalitné produkty, tak musíme vyriešiť problémy, ktoré zákazníci ani netušia, že by mohli mať. Výborným príkladom je priehyb na výplniach. Je prirodzené, že zákazník predpokladá, keď si kúpi rovné dvere, tak aj ostanú rovné. Fyzika však hovorí niečo úplne iné. Nie je možné, aby výplň, na ktorú z jednej strany praží slnko a z druhej je ochladzovaná, ostala stále rovná. A v zime zase naopak. Tento jav spôsobuje materiálová rozťažnosť. Poznáte to, zákazník vám zavolá, dvere sa ťažko otvárajú a prefúkuje cez ne. Pošlete tam servisáka, ten dvere nastaví a všetko je chvíľku v poriadku, ale o pár týždňov volajú znova a tak to ide stále dookola. Každý výjazd niečo stojí. Nie sú to len náklady na servisáka, pohonné hmoty. Je to aj čas, ktorý by ste mohli využiť efektívnejšie. Medzi tým zákazník, ktorý už nie je spokojný, rozpráva o tom svojmu okoliu. Z dobrej spolupráce tak stáva zlá reklama. A pritom by to mohlo byť úplne inak. Fyzikálna vsúka. Viete, že keď sa materiály zohrejú, tak sa zväčšia a keď ochladnú, tak sa zmenšia? Je to úplne prirodzené. Týka sa to každého materiálu. Predstavte si molekuly materiálu ako ľudí v dave. Keď im je teplo, potrebujú viac miesta. Keď zima, pritlačia sa bližšie k sebe. Tak teplota ovplyvňuje vonkajšie rozmery materiálov. A teraz si predstavte dvernú výplň ako sendvič. Má dve strany. Jednu vonkajšiu a druhú vnútornú. Keď slnko zohreje vonkajšiu stranu, tá sa roztiahne viac ako tá vnútorná, ktorá zostala chladnejšia. A keďže jedna strana sa natiahne viac, celý sendvič sa začne deformovať. Keď sa jedna strana dverí zohreje a druhá nie, dvere sa prehnú. Čím väčší je tento rozdiel v teplotách, tým väčší bude aj priehyb. Priehyb výplne vytláča krídlo dverí zo svojej prirodzenej pozície a preto sa ťažko otvárajú a prefúkuje cez ne. Samozrejme, priehyby nie sú špecifickým problémom len pre výplne. Priehyby sa dejú aj na krídlach a rámoch dverí. Preto je veľmi dôležité vybrať správnu výstuhu, podľa možností čo najlepšiu. Produkt ako dvere, ktorý je poskladaný z viacerých komponentov, musí byť dôkladne navrhnutý. Tak, aby si jednotlivé komponenty navzájom pomáhali v správnom fungovaní. To znamená, profily majú byť dostatočne vystúžené. Výstuha má pomôcť udržať profily rovné. A úlohou dobrej dvernej výplne je minimalizovať sily na krídlo. My ako výplniari už dlhé roky registrujeme mýtus alebo mylné očakávanie, že výplň bude vždy v rovine. Ako sme si pred chvíľou povedali, mať dlhodobo dokonale rovnú výplň je skoro nemožné. Preto sme tento problém začali riešiť z iného uhla. Prestali sme sa snažiť vyrobiť čo najpevnejšiu výplň a začali sme vyvíjať jadro, ktoré čo najmenej zaťažuje krídlo svojim priehybom. Podarilo sa nám vyvinúť takéto jadro už v roku 2012. Odvtedy sme vyrobili desiatky tisíc výplní, ktoré potvrdzujú správnosť našej cesty. Hovoríme o jadre F. O moc lepšie, ako vysvetliť, ako to funguje, je si to ukázať. Pozrite sa s nami do nášho laboratória. V tomto teste porovnávame správanie bežného XPS jadra s našim jadrom F. Test pozostáva z ohrevu jednej strany sendvičov, meranie priehybu a predovšetkým zistenia síl, ktoré musí krídlo vyvinúť na ich vyrovnanie. Na začiatku si odmerieme rovinnosť výplní. Keďže ich ešte nezohrievame, sú rovné, pretože teplota na oboch stranách je rovnaká. Test sme spustili a exteriérovú stranu sendvičov zohrievame. Skontrolujeme aj indikátory rovinnosti, to sú diódy na hornej a dolnej časti zámkovej strany sendvičov. Rozsvietia sa, keď rohy presne dosadajú, čo nám umožní potvrdiť rovinnosť výplne. Oba sendviče majú rovnaké rozmery, hrubku, jediný rozdiel je v type jadra. Poďme skontrolovať teploty. Interiér má 22 stupňov Celzia, exteriér sa vyšplhal na 50.
Po 5 minútach dosahuje vonkajšia strana 67 stupňov Celzia, čo zodpovedá priemerným teplotám počas slnečného jarného dňa. Meraním priehybu zistíme, že oba sendviče s jadrom F aj XPS majú priehyb 3 až 4 mm. To je očakávané, keďže fyziku neoklameme. Teraz sa však zameriame na parameter, ktorý ovplyvniť vieme, a to je sila potrebná na vyrovnanie výplne. Po 6,5 minútach dosahuje exteriér teplotu 85 stupňov Celzia. To zodpovedá letným horúčavám. Poprosili sme Elišku, aby s použitím silomeru vyrovnala roh sendviča tak, aby sa rozsvietilo svetlo indikátora. To ani nestlačím. Dobre, skús vedľajšie. Jadro F. To len trošku. Dobre. Koľko tam máš? Pri XPS jadre to bolo náročné. Dolný roh vyžadoval silu na vyrovnanie 160 N. No to sa len dotknem. Naopak, pri jadre F to zvládla ľahko. Potrebovala len 20 N. Toto sú orientačné výsledky, ktoré by bolo dobré zopakovať. Ale už teraz vidíme, ako jadro F dokáže lepšie absorbovať sily. Na záver sme sa pozreli ešte na horný roh. Dobre, už si. XPS jadro potrebovalo 120 N na vyrovnanie, zatiaľ čo jadro F len 40 N. Ďakujeme za pozornosť. Dúfam, že vám toto video pomohlo. Dovidenia.